Dneska si spolu urobíme lievance. Do hnetacej nádoby 200 g hladkej múky, 50 g cukru, 2 vajíčka, 1 vanilkový cukor, 1 kypriaci prášok, štipku soli a 250 ml mlieka. Najprv len trošku, necháme tu trošku rozšľahať, takto sa zbavíme hrudiek a mlieko budeme postupne prilievať. Vo finále by sme mali dosiahnuť takúto konzistenciu. Dáme si rozpustiť trošku masla, ja som použil prepustené maslo a fúkneme si tam 2 až 3 kúsky lievancov. Záleží podľa veľkosti. Ja osobne preferujem malé a viacej kusov na sebe. Kým sa dopekajú ostatné, začneme to kompletizovať. Robím takto. Vrstva džemu, vrstva nutelly a znova vrstva džemu a znova vrstva nutelly. Ten posledný tam posadíme rovno z panvice. Maslo necháme trošku rozpustiť a zalejeme javorovým sirupom. Môžeš si k tomu pridať aj šláčku a nejaké ovocie. Dobrú chuť a vidíme sa na budúce.